Nie, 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 nie. Nie, bratu. Prečo je taký rýchly? Kamo? Kamo, keby tam bol ešte jeden level, tak ma normálne prísam piť. Jebne. Subject Grace Chen, 12 rokov, pohrešovaná, jún 27, blablabla. Robert Chen, 18 rokov, pohrešovaný. Easy. Keď my ideme nájsť tie deti, hej? Ideme nájsť unesené deti, asi. Need to break the glass. Hope nobody hears this. Power's off. Gotta find the breaker room. Breaker room. Čiže nemôžem rozprávať, kámo. There it is. Ma nájdu. Zaujímavé. Wait, where am I? Tak, divný loop, kámo. Kámo, ale dobrá p***a, lebo som kompletne sám, kamaráde. Dobrý deň sa praje, vysokoškoláci, prišiel som skontrolovať, ak sa máme. Šufličky, nič. Egg timer. Prečo zrovna musí tu byť egg timer, keď to hrám ja? To celá bludisko, táto škola inak. To čo je? Glow stick. Zaujímavé. Doslova easter egg. Haló? I wonder what this is for. Zmizla babka. Red room key. Escape, hide, run. Tak teraz čo stalo? See the key. Mám. Nie vrunk. Ha! Ty sku***ko, chod do p***. Čo tam bolo? Keď nevie to deti, detsko, haló? Ticho? I wonder if that key fits this. To je čo, ty k***ot? Netreba hladka, decko, to si zapisujem. Dobre, tak to nie je až také zlo. Ticho. Nie, to je mimik, ty ko... Tak zabudni. No čo? Nevieš, no? Pozri sa. Čo je? Aha. Aha. Kopnem ti do hlavy. Nie je tu nič. Poď nu. Musím ťa tu nabejtiť. No a tu budeš búvať. Do pi***. Čo to? Neostaneš tam, áno. No, tam pekne buď. Než ti niekto otvorí. Haló? Ty p***.
Džubale. Čo za dementor vy... Čo chceš odo mňa, ty ko... Dobre. Chodopi... Chodopi... On je tu. Pusti ma teba, decko, ťa zožere, ty ko... Je... Ah. I wonder if that key fits this. Áno. Ba-ba-da-ba-da-da-da. Na ktoré ideme? Na šestku. Toto je k***. Prečo je taký rýchly? Kamo! Á, ty k***. Jaj! Jaj! Čo si nebude za mnou? Chod do p***. Klaun vy***. Do kostola, do lava, rovno. Neviem, kde mám ísť. Prehral som. Ty k***. Ja tu nechcem byť, kamo. Kam ho nieť slepa? Nieee, príde bratu! Bum. Doľava, rovno. Doprava. Doprava, rovno. Doľava, není tu nič. Lando Norris, Lando Norris! On the first place! Behind him, Max Verstappen! Who is gonna win this Grand Prix, brothers? Optimus Prime. To je k***, je strašne rýchly, tak... Mám tam ísť? Nie. Zabudni. Come on, prečo sme ten stoli, aký by to bolo nič? Pravá, ľavá, pravá. Pravá. Dámy a páni, ja sme k***. Dobre, ale už viem, čo mám robiť, ticho. Musím sa byť rozprávať. Dobre, poďme. Držím 3, 2, 1.
Zabudni! Mám ju. No, no. Čo ti je, díky pánu bohu. Ktoré poschodie mám dať, čo je to? Či to je jedno? Ty. Nie. Tu už môžem rozprávať normálne? Má šancu. Ups. Asi som ho nasral, chlapci. Kde je? Už chápem. Mám svetlo, ty k***a. Mám svetlo, k***a. Choď do p***a. Električná. Električná. Power. That means all the lights are gonna be off. Mám svetlo. Jedno mine. Dobre, ideme dobre. Džuma džele. Nie, ideme zle, ideme. Baby. Ha! Ty čo? Zabudni. Pome. Ty ko... Čo ti je...
to je v piči. A sme doma. Co tu be? Chillman? Ale mi páči, lebo to je také... To je také svetle. Friend? Je to ozýva, kámo. Čo je? Čo je? Von z vody. Čo je? How do I get to balconies? Ja neviem jak. To je pomsta za puls, ty ko**, som odporučil Dušanovi. Zabudni, čo tam je? Pomôžte mi. Haló? To je predátor. On je neviditeľný, chlapci. Čo to je? Ja neviem, čo to mám robiť, ale chlapci. Si. Čo to je? Čo? Nič, jolo. Čapni okuliare do mikrovlnky, prejdeš cez paru. To je som tu 2 hodiny a vlastne už to bolo mať dávno prejdené. OK, guys. Supriš to je. Ty môj ono to je tu. Ono to je, že hneď tu. Tak keď to teraz neprejdem, tak to je úplne, že dog shit. Waterpool car murder case? Čo to je? Hej, k***! Haló? Kámo, keby tam bol ešte jeden level, tak ma normálne prísam p***. Jebe***.